V mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Drahí bratia a sestry, dnešné evanjelium hovorí o tom, že nemôžeme slúžiť aj Bohu, aj mamone. Chamtivosť po získaní mnohých materiálnych statkov a zhromažďovanie peňazí, dokonca aj nečestným spôsobom, vytvárajú vášeň mamonárstva, ktoré z nás robí bezohľadných, tvrdých, nemilosrdných, neľútostných, bezočivých, nehanebných, bezcitných, zlodejov, klamárov, nevďačných, nepriateľských, nebojacích sa Boha, dokonca aj Božích nepriateľov. Mamonárstvo robí z človeka šelmu, z ovce vlka, z holuba jedovatú zmiju. Mamonárstvo spolu s ctižiadostivosťou a zmyselnosťou sa rodia zo samoľúbosti, ktorá je koreňom a prameňom všetkého zla. Každá z týchto vášní rodí postupne celé množstvo zlých a zákerných situácií. Počas druhej svetovej vojny v roku 1940 sa stala nasledujúca udalosť. Otca Teodora zavolali k dvom kresťanom na smrteľnej posteli, aby im dal sväté prijímanie. Jedným bol bohatý, hrdý a chamtivý muž. Druhou bola cnostná, čestná a múdra vdova, ktorá počas vojnových rokov žila vo veľkej chudobe a vychovávala 8 detí. Otec Teodoros zobral so sebou diakona Lavrentia. Prvý šiel kostolník, za ním diakon a následne kňaz so svetou čašou v rukách a aérom na ramenách, ako to bolo vtedy zvykom. Najprv vošli do domu bohatého muža, ktorý však nechcel ani počuť o svetom prijímaní a kričal: "Ja nezomieram." Kňaz sa snažil vysvetliť chorému mužovi, že je to veľmi dôležité pre jeho spásu, ale on bol neoblomný a nechcel prijať svätú Eucharistiu. Diakon povedal otcovi Teodorovi: "Prosím vás, dajte mi svätú čašu a pôjdem dať sväté prijímanie pani Márii, ktorá zomiera. Vy sa za ten čas porozprávajte s mužom a keď sa dá presvedčiť, dáme mu sväté prijímanie neskôr. Choď, syn môj, máš moje požehnanie." Kostolník kráčal pred diakonom, ktorý niesol svätú Eucharistiu. Keď vošli do chudobného domu, okolo postele pani Márie zbadali jej deti, vnúčata i ďalších príbuzných. Všetci plakali, že stratia dobrú matku a starú mamu. Diakon vošiel dnu a zostal nehybne stáť. Zbadal niečo nevysloviteľné. Žena nebola obklopená len ľuďmi, ale aj anjelmi a archanielmi, ktorí ju utešovali. Pri jej hlave na podhlavníku sedela presvätá Bohorodička a šatkou jej utierala pot z čela. Pery zomierajúcej ženy šepkali: "Raduj sa, nevesta nevydatá." A hľa zázrak, všetci anjeli padli na zem a klaňali sa prichádzajúcej čaši, v ktorej bolo najčestnejšie telo a krv Isusa Krista. Presvätá Bohorodička
nevysloviteľným spôsobom poboskala svätú čašu a viedla diakona, aby dal sväté prijímanie zomierajúcej žene. Po prijati svätej Eucharistie anjeli zobrali jej dušu a odovzdali ju do rúk Bohorodičky a všetci spolu vystúpili na nebo. Toto miesto žiarilo, izba silno voňala a diakon s Božou bázňou a neopísateľnou radosťou a jasaním odišiel. Vrátil sa do domu bohatého muža, vošiel dnu a zhrozil sa, pretože okolo postele chamtivého muža sa nachádzali stovky démonov, ktorí mu strašnými kopiami pichali do tela na rôznych miestach, do nôh, rúk, dlani, brucha, krku, očí, hlavy a tak ďalej. Démoni píchali do tých údov jeho tela, ktorými zhrešil. Strápený bohač reval a kričal. Diakon sa triasol, odovzdal svätú čašu do rúk kňaza a od strachu odpadol. Kňaz sa márne snažil presvedčiť boháča, aby sa pripravil na svoj pozemský koniec, ale on neustúpil. Zomrel bez svätého prijímania a bez spovede. Toto je príbeh, drahí bratia a sestry, ktorý nás vedie k zamysleniu nad tým, ako ďaleko môže človeka doviesť mamonárstvo. Ako ďaleko môže človeka doviesť túžba po peňazoch, túžba po všetkej svetskej marnej sláve. Ale my, kresťania, buďme presne opační. Buďme štedri, nie chamtiví, ale štedri. Podľa svätého Diadocha štedrosť je to, keď veríš a chceš nemať nič na tej istej úrovni ako ten, kto chce mať všetko. Aby si nechcel nič, ani hrebeň na učesanie. Ako zásadu ju stavia svätý Diadochos preto, aby ukázal, že človek vo väčšine prípadov závisí od vecí, ktoré ho obklopujú. Táto závislosť vytvára silného ducha mamonárstva. Kto je štedrý? Ten, kto nechce nič a nič nepotrebuje, len najsvätejšieho Boha. Opiera sa o Božie slova, ktoré z istotou vyslovuje. Hľadajte najprv Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť a všetko ostatné vám bude pridané. Keď hľadáme Božie kráľovstvo a dôsledne zachovávame jeho svätú vôľu a zúčastňujeme sa na spasiteľných tajinách svätého prijímania a svätej spovede, vtedy sa Boh ako láskavý Otec postará a pokrie základné potreby strechy nad hlavou, potravy, oblečenia, tepla, práce a zabezpečenia detí. Je to vysoký stupeň duchovného stavu. My, ako zápasiaci kresťania na tomto svete, sa obmedzme na najnevyhnutnejšie potreby, ktoré sa menia a líšia z pokolenia na pokolenie a z miesta na miesto, s jedinou starosťou spásy svojej duše, a o všetko ostatné sa postará a pokrie Boh ako láskavý Otec. Štedrý človek je milosrdný, súcitný, láskavý, krotký, trpezlivý, pokojný, poslušný
vďačný. Jeho jedinou nádejou je Boh. Štedrosť je nevyhnutným duševným odevom, aby kresťan mohol zotrvať v ustavičnom očakávaní prítomnosti neviditeľného Boha ako viditeľného prostredníctvom nestvorených energií v jeho srdci. Preto, drahí bratia a sestry, nech nám dnešné evanjelium slúži ako príklad toho, aby sme sa nestarali o pozemské veci prehnaným spôsobom, aby sme to, čo máme, považovali za dostatočné. Pretože my by sme sa mali starať predovšetkým o to, aby nám Boh daroval do srdca blahodať, aby sme plnili jeho svätú vôľu. A keď budeme čistí, keď budeme štedrí, keď budeme plniť jeho svätú vôľu, Boh nám otvorí dvere do kráľovstva Božieho. Amen.